Prečo som na filmovej škole? Študujem filmovú a televíznu režiu. Je jednoduché. Od malička som chcel byť režisér. Ach jaj, Michal, nevymýšľaj. Keď si mal asi 4 roky, tak si chcel byť kriminalista. Dohrál si zahradníku. A keďže si vtedy ešte prietol pojmy, tak si každému hovoril, že chceš byť kriminálnik. Perfídni čmuchale? To je vlastne pravda. Chcel som byť aj profesionálny vojak. Letec. Chovateľ koní. Ale nikdy nie režisér. To čo vlastne robím na filmovej škole? No len to povedz, ako si sa dostal na filmovú školu, že to vlastne bola len náhoda. Áno, náhoda. Ale náhody vraj neexistujú. Holy shit! Oh my god! Ty čo, nie si ticho? Všetko musím vykecať. Jasné, žiadne tajnosti. A pekne povedz aj, koľko máš rokov. Ale nie. Prečo by som mal hovoriť, že mám 45 rokov, keď mi všetci hádajú 30? No vidíš, a už je to vonku. Nevadí, veké len číslo. No tak už povedz, ako si sa sem dostal. Dostal som sa sem na základe dvoch vecí. Prvá z nich je tá, že som dlhoročný fotograf. A druhá, že som na invalidnom dôchodku a doma som sa nudil. A keďže aby som sa nenudil, potrebujem trochu popostačiť, tak som sa na odporúčanie dvoch filmárov prihlásil na filmovú školu. A baví ťa to? Baví. Navyše škola vo mne prebúdza driemajúci tvorivý potenciál. Po matke som zdedil kreatívne nadanie, po otcovi technické myslenie a filmár využije jedno aj druhé. Tým spratkom sa dneska už nikto nezavdečí. Neváží si svobody. Nezajímá je literatúra. Nezajímá je historie. Nezajímá je nič. A ti to ide? Stačíš vôbec držať tempo s mladými? Stačí im. V žurovaní síce nie, ale v školských povinnostiach v pohode. Tak sa drž, starec. Nech sa ti aj naďalej darí. Ďakujem. Toho starca si mohol odpustiť.